Je veľa detí, ktoré žijú v ťažkostiach bez toho, aby si mohli splniť svoj sen, kvôli chudobe a chorobe. Keď malé deti, ktoré budú viesť budúcnosť, vyrastú, aby boli zdravé a svetlé, môže byť vytvorený udržateľný a šťastný svet. Predsedníčka Zamk Gilza z medzinárodnej nadácie We Love You, ktorá dúfa, že vytvorí šťastný svet pre deti, neustále vykonáva celosvetové projekty na podporu detskej mládeže, aby zabezpečila, že žiadne dieťa nebude zanedbávané a nestratí svoj sen kvôli svojmu chudobnému okoliu. Láska matky, ktorá dúfa, že deti budú oslobodené od chudoby a chorôb a vyrastú v zdravé a bystré bytosti, bola vyjadrená aj bangladéšskému dievčaťu menom Fatima, ktoré trpí zriedkavou chorobou. Bangladéšske 12-ročné dievča, Fatima, je hospitalizované na detskom oddelení univerzitnej nemocnice. Aká vážna je fatimská choroba? 모야모야병이라고 합니다. 일시적으로 머리에 피 공급 능력이 모자라게 돼서 뇌허열 증상이 나타나요. 언어 중추 같은 곳에 허열 증상이 생기면 말을 갑자기 못하게 되고 또 기억력 장애가 생긴다든지 또는 발작을 한다든지 머리에서 생길 수 있는 모든 증상이 다 생길 수가 있습니다. Moja-mojová choroba je nevyliečiteľná choroba, pri ktorej sa krvné cievy, ktoré dodávajú krv do mozgu, časom zúžia. Zmeškala správny čas na operáciu a výsledkom bolo veľké poškodenie jej mozgu. Predsedníčka Zamk Gilza z medzinárodnej nadácie We Love You, ktorá sa dopočula o žalostnej situácii Fatimy, ktorá trpela zriedkavou chorobou, jej podala vrúcnu a pomocnú ruku. We are very helpless in Korea, founding we have just like a boat without rudder here, but we are finding some way to save my daughter through We Love You Foundation's support, and I thanks all of the team, especially chairperson, managing director and director general for their support. Po skončení operácie členovia We Love You navštívili Fatiminu rodinu. Fatima ich víta s plachým úsmevom. Predsedníčka Zamk Gilza poslala vzácny dar Fatime, ktorá miluje čítanie kníh a maľovanie. Fatima kreslí s pomocou svojho otca a matky. Jej rodina sa ticho usmieva. এটা আমার মেয়ের জন্য খুবই দরকার ছিল, কারণ ও একা একা যখন বসে থাকে ড্রয়িং করে করে তার সময়টা খুব ভালো কাটবে। সেজন্য আপনাদের সবাইকে অনেক ধন্যবাদ ওর খুশিগুলোর দিকে খেয়াল রাখার জন্য। Fatima is very happy. Počas kreslenia obrazu Fatima svojimi malými perami doručí malý odkaz. Vďaka láske a starostlivosti predsedníčky Zamk Gilza je bangladéšske dievča Fatima schopné znovu získať nádej na život.
Medzinárodná nadácia We Love You ju bude neustále podporovať, aby znovu získala zdravý a šťastný život ako predtým.